chystáme na výlet? Na Starú horu sa chystáme. Tešíme sa všetci? Jupi! Ninko, tešíš sa? Áno, veľmi sa teším. Ideme na Starú horu do Sebechlín pozrieť A ja sa mojich teším. kamošov. Pozrieť mojich kamošov. Ja sa teším, takže bye bye. Na výlet. My sa tešíme na výlet. Šalalalala, šalalalala. La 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 la. Hurá, hurá, hurá. Sa tešíme. Všetci sa tešíme na výlet. Na Ježiška. Na vínko, nie na Ježiška. Na vínko sa teším. Ahojte diváci, všetkých vás tu vítame na Starej hore Sebechlebo, lebo je tu veľmi veľa starých viníc a veľmi veľa dobrého vína. Takže pozývame vás. Ahojte! Víno nehovorím. Kde bolo, tam bolo. Za 7 horami, za 7 dolami. Dobrý deň, vítam Maťka a Maťko nám teraz povie nejakú básničku. Čariatka, prečo ste vy také riedke? Lebo preto sme my také riedke, lebo sme my čučoriedke. Opica škoricová, taký kozúšček ako má. Škorica nejaká opica nemá. Dobrý deň, vítam vás Barbara pri tomto YouTube kanáli. Vaško je moje priezvisko, som z Banskej Bystrice. Tešíte nás späť? No, my ešte naspäť nejdeme, my ideme ešte do úrovy vedľa, Druhého sklíčka. do druhého sklíčku. To nezjedná. V tejto situácii je tu ako tak zamračeno. Nepýtam sa vás. Fakt. Budem úprimný. No, Kde sme? to vôbec neviem. No, poďme ďalej. Ty nenatáčaj ma. Ahojte diváci, práve som si urobil takéto selfiečko. No. Ani pri Tesku. Kravičky. Maťko, natoč kravičky. Milky. Jo, teraz asi. No úplne nevidno, čo. Diváci, ako sa vám páčilo na výlete? No bolo to proste super, ale to musia povedať ostatní. Tak nech sa páči, opýtajte sa ich. Parádne to bolo. Tebe sa ako páčilo? Budeme vyžadovať.